Išli sme s manželom autom z Banskej Štiavnice do Bystrice a za Žiarom nad Hronom je taký úsek, kde stále stávajú tie také tie sociálne pracovníčky a nie sú veľmi teda, ako sa hovorí... sexuálnej pohotovosti. Áno, nie sú akože nejaké pohľadné, ale tejto, čo sme teraz ju videli v piatok, sme všetko odpustili, ale bola teda taká ošuntelá, taká, no, nebola fakt veľmi pekná, ale držala v rukách kartón a na tom mala napísané Som panna. Tak to je... Juraj povedal, že by ju aspoň na zmrzlinu do Bystrice zobral. Kurva jedna.